No veď ja nevidím. Práve tam nič nevidno. Ale z druhej strany. Vážení spoluobčania, viete, že som úprimne šťastná, že ste tu, mám vám všetkých rada. A vítam vás na slávnosti stavania mája v Kalinove. A čo môže byť krajšie, ako keď sme to začali s touto hudbou, ktorá k nám zavítala, a preto aj v mene vašom, aj v mene starostu obce, obecného zastupiteľstva, vítam Hronzečanov, ktorí nám prišli hrať a zabávať nás. Ešte aj počasie nám vyšlo a tešme sa tomu. A ešte raz vás srdečne vítam. Deti sú pripravené, aby pripravili na máj stuhy. Biela, modrá, červená, to je slovenská zástava. Tešme sa a myslíme aj na našich hokejistov, hej? Takže budeme trošku ako aj teraz drukovať, aby vyhrali aj dnes s Nemcami. A to je všetko vlastne. Ja vás potom pozývam ešte na malé občerstvenie, ale držme si palce, aby naši chlapci, naši muži ten maj postavili. Tak každý nech vidí takto prsty a aby sa nám nezrútil. Lebo napríklad Hronzečania hovorili, že im ho niekto ukradol, odpíril. A do rána. A tak mi to nedovolíme, aby sa to stalo aj nám. Druhýkrát. No ešte raz, milí priatelia, všetkých srdečne vítam. A prosíme si ešte trošku hudbyky pripravili. Aj my sa tešíme. My sa vždy tešíme, keď máme komu hrať. A viete, ako pani spomínala tých hokejistov, tak neviem, či viete, aký je rozdiel medzi tými našimi hokejistami a touto kapelou. Tak asi taký, že my vyhrávame stále. A tak to na hovno hrá. Dúfam, že aj hokejisti budú. Milí priatelia, je to ľudová hudba Hronzečania z Hronseku, ktorá bude hrať zložení husle Katka Jančíková, Lukáš Majer, kontra Václav Foldina, Aloj Suchaň, kontrabas Harnika, spev Pavolichy a spievať nám bude Euka Knáčová. Možno, že niečo sa umýde aj mne. Tak neviem teraz, či už máme tu Májovú začať, chlapi, pripravení sme, či ako je to? Áno, môžeme? Takže muzikanti, začnú. Thank you.
Krista je na nás. Vieči počka, hej, na jeseň ho. Jednoduchý človek, nemal veľa škôl, viete ako také, tí chodili sa pošlo Petru do nich a bolo všetko, ale vravilo sa o ňom, že má zdravý sedliacký rozum. Viete, čo je to? To nie je vzdelanie, no bodaj by dnes ľudia mali, tí, čo majú vzdelanie, aj zdravý sedliacký rozum. Vybral sa nám Vúčok Ondrej do Zvolena, do Jarmoku. Prišiel na kraj Zvolena a tam stavali taký podschodový dom, kde starší ľudia, viete, že podschodovému domu sa obvodilo štokovec. A boli akurát na prvom poschodí a tam pán čumel do plánu a on ako slušný človek, lebo na dedine by sa mal vraj každý každému pozdraviť, tak zakričal, dobrý deň pán, a čo to bude za stavba? A keď oni videli Učoka Ondreja v kabanici a v klobúku, no tak si s ňou chceli streliť a povedali, to bude blázniec pre sedliakov. A oni im naspäť zakričali, veď som si aj mohol myslieť, že by bol pre pánov malý. Dobre. Thank you.
Už snad je čas, ognami čpí.